Ježiš hovorí, si slobodný, si slobodná. V kom? V Ježišovom mene. Prečo? Lebo Ježiš zaplatil. Ježiš zaplatil. Halleluja. Menadara, Antôr Ježiš, neplača, milotivý ben, i angeles pro vás, nenasom kokoro, odel imanca, menadara, Antôr Ježiš, neplača, milotivý ben, i angeles pro vás, nenasom kokoro, odel imanca. Satan ide po tebe, pôjde po tebe. Ale keď bude mať namazaný olej, nesťahne nás. Ten olej je Duch Svatý. Spoločenstvo s Bohom. Čo mám robiť, pastor? Chod domov a modli sa! Modli sa! Chod domov a modli sa! Modli sa ku živému Bohu! Nechoď nikde! Nechoď za rodinu, za kamarádami! Chod domov a modli sa! Chod na kolená! Modli sa! Tebe ide o život! Aj mne! Tu ide o večný život! Tu nejde o cirkve! Tu ide o moju dušu! Chápeš, to ide o moju dušu! A o tvoju dušu! Kde bude na veky? Rozumieš, čo ide? Čo je z toho, že teraz sa tu vidíme? Keď na druhej strane ťa nemusím vidieť? Keby to je vážne, prišiel dole Ježiš, cirkev, prišiel dole Ježiš kvôli tejto veci. Aby nás videl hore. Cirkev, ber to už vážne. Ber vážne Ježiša. Ber vážne.